Free screw, 3, 1, 2, 3. One is here. Torx T25. Okay. Now pull out. Podrži mi foťák. Čiže to mám. OK. Nič, to je aj tu, aj tu, aj tu, aj tu, aj tu. Dobre, dáv. Čau. Mi to svieti do proti svetla. Jeden, na druhej strane. Other side. Kde je Ema, nehovorí. Cenzurovať. Ešte raz neviem. Chcem to zlomiť. Poviš. Myslíš, že... Aha, tak to nič takto. Skúsim tu. Tuto jeden, on je asi odpadol, klik. And now, number. Alebo tento tretí. Ten tam tak nedrží. Now, number 13. Som na videu, že tiež tam nemal ten tretí, aha, ale ukazoval ulomený v ruke. A kde je? To by už niekto musel robiť s tým. Prečo by si Matúš robil, ak hovado ulomený? Plastové. Ja, aj to je asi plast. To je plast, to červené. Ja kúkam, čo je to červené? Čo to má tie? Ešte tuto, podľa mňa. Iš. Ešte mi asi nejste tými špicami. Lebo to obidve musíš. Počkej. To drží aj inde. To môže byť aj prilepené. Ono mierne to tam drží aj nalepením. Čiže treba si... Toto stlačiť a zároveň to tlačiť za tie šroby asi. Ale tretí človek musí aj doprčiť. Ono. Možno to tu... S tým umelým. Push here, click here, and push out. Okay. Wow. Tam bude hadička. Carefully pull out. Taký zobák. A toto sa iba vytiahne. No. OK. Dobre.
Aj tu to bolo v podstate. Sa to odlomilo. Немножко. Dobre. Ešte? Dobre, dobre. Na golfe to horor. Ajde šmerc. Ajde šmerc teraz. T25 Torx. Elektrische Hände. Ti bolí ma ten prst presne jak igla. Čo bol Ivánovi? Nič. Nič, to smera, že to je šlacha zapálená a nič nedá robiť. Fipaj. Sa napadol. Last step. Thank you.